Takže čaute všetci, vítajte na kanáli Stanka kanál a dnes si tu urobím video, ako zvládnem prekážky u tohto policajta zlého a musíme sa dostať z toho väzenia. Takže tak asi. Teraz toto preskáčeme. Tak. Teraz preskačeme toto až hore. A tam nás čaká ďalšia prekážka. Niekedy spadnem, takže... Tak. A tu pri tejto prekážke možno mi to nevíde, ale je to dosť ťažké. No, teraz mi to nevyšlo, pretože policajt ma chytil. Takže ideme tu hore. Tu musíme skočiť. Teraz tu. A ak si nestlačíte tamto tlačítko, to červené, čo som ja stlačila, tak sa vám neotvorí tá bránka a musíte skočiť dole, aby ste si ho zapli. Pretože inak sa tomu to nedostanete. Ja som to raz nevedela a potom mi môj kamarát aj moja kamarátka poradili, že to sa robí takto. Takže na toto nezabudnite, inak sa tam nedostanete. Teraz si vykopeme jamu. A čo tu je? Láva. Musíme preskakovať po týchto kamienkoch, aby sme sa dostali tu, k tomu mostu. A tu máme pevné, ale tu ale to padá. Teraz musíme prejsť tu. Takto. A ohnívá guľa. Tu a tu bude ešte jedno a tam ďalšie. Zase prejde ohnívá guľa. Ideme na druhú stranu. A neviem, či to viete, ale môžete sa tam ísť pozrieť. Tu hore, neviem, či to ešte tak majú spravené, tam by mal byť diamant. Takže môžem tam ísť, ale neviem, či to zvládnem tú prekážku prejsť. Stáďou padajú tie ohnivé gule. Tu pôjdete hore. Tu musíte preskakať prekážky. Tam je ten diamant. Iba, že čo? Mne sa to nikdy nepodarilo. Stále mi to robí moja kamarátka alebo môj kamarát. Pretože ja stále padám. Oh my god. Vidíte, to som ja. Ale som tu. Takže ten diamant síce nebude mať, ale ideme na ďalšiu prekážku. Tu otočíme to koleso, tam sa nám otvorí bránka. Ale tu je ďalší policajt, ktorý za nám beha a chytil ma. Dobre, to koliesko teraz nemusím ísť otočiť, pretože už to mám otvorené, ak som to predtým otočila. A teraz, keď prejdete na tie schody, on za vami už nepôjde. Tak. Ale môže sa vám stať, že spadnete a on za vami naspäť pôjde. Pretože predsa vás chce len chytiť. Teraz to. Tak. A ideme hore. Tak. Teraz si dáme energy drink. Musím ho chytiť. Vidíte, ako pijem.
teraz sme flash. My sme fakt rýchli. Tak. To sa mi niekedy nedarí. Ale už sme na poslednej pecheške. Takže takto. Teraz idem tu hore a ďalší rebrík nás ešte čaká. To čo je? No. A ďalší rebrík. Teraz si ho musíme zobrať my. To proste neznášam. Toto rebrík, ten, ktorý mám dať tu do tejto dierky, aby sme vyšli hore. Tak ja to neznášam. Stala som sa hore, už som to nemusela premiestňovať. Teraz ten ventilátor musíme prejsť. Super. Teraz ideme hore. Tak. Budem skákať po tyčkách. Teraz tie koleska musím otáčať, aby sa mi tie ventily, čo tam sú, aby prestali fúkať. Lebo ak ich nezastavím, tak sa tam nedostaneme na druhú stranu. A nedostaneme sa vonku z väzenia. Tak. A vidíte, už tu nefúka žiadny plyn. Tak. Teraz tu. A tu keby ste spadli, tak sa nič nedieje, pretože to máte taký schodík. Teraz prejdeme po také akoby chodbičke. V takom tuneli a to tu ja neznášam. Tu asi veľakrát spadnem, takže prepáčte, ak veľakrát padnem. Vidíte? Mne to proste nejde. Zase. Ale mne stále pri tom konci padá. Bože. Prepáčte, ak veľmi padám, ale stani. Prečo mi to nefunguje, Bože? Fakt, prepáčte mi. Stále padám. Ale keď mi to tak nejde. No a toto je najhoršie. Čo sa stalo, že som tu došla, niekedy to robím aj na viackrát. Tak, a teraz puf, skočím do ďalšieho tunelu. Padáme, puf. A tu máme ďalšieho kuchárka policajta, ktorý nás tiež chce chytiť a asi nás chce uvariť.
A my si tu teraz zoberieme Fudzuku. A idem po ňom stredať. Nechytíš. Tak, a je preč. A my sme dostali peniaze. Tak, teraz prejdeme tu. A ideme na šmykálku. Ja sa teším. Ja do stredku. A wow. Jej, my sme videli na druhú stranu. Tu máme rebrík a stále musím skákať, aby som bola rýchlejšia. Najlepšie bolo, keby po celej tej ceste vonku mali energy drink. Viete, to žltý nápoj bol aj tam. Pri tom skákaní. Tak posledné. Všetko hore. A bolo by to strašné, keby som tu spadla. Fú. Teraz vidíme hore na rebríku. Tak. Zoberieme si tak, keby... Neviem, čo to je, ale spadlo mi to. Tak, teraz si zoberieme ďalšie. A zoberieme si Fudzuku a musíme strieľať do jeho tých rúk. A potom uvidíte, ako sa bude točiť. To je smiešné. Už sa točí, kolotoč. Peniažky zase. Tak teraz prejdeme autom a ukážem vám jeden trik, ktorý viem. Neviem, čo viete. Ale ja ho viem. Tak. Vidíte ho až pri konci. Ako dojdem tam. A teraz. Točíme sa. Helikopter. Ja som vonka a auto zase otočí. Tak. Ešte tu musím ťa nepoškakovať. Ten kaktus sa nedá vyviesť. Ja skúsim vyviesť na ten kaktus. Nedá sa. Možno keby bol nižší, možno by sa dalo. Takto. A do komentárov mi napíšte, či ste túto hru už niekedy hrali. Tak. Teraz tu otvoríme garáž. Nie. Tu som nechcela krabicu. Ja som chcela rebrík. Tu si ho položíme. To je rebrík, to čo je za rebrík? Keď na ňu neviem výjsť. A teraz tu skočíme. A ešte, že tu mám tie rebríky. To by som už nezvládol zase tu dávať ten rebrík. Takže a odlietame preč. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber. Čaute.